mesta Rimavský Sobot. Pretože zastavíte všetko, zastavili ste to dokon, zastavili ste vybudovanie 50 metrov bazén. Takže za to hovorím, že musíte nad tým uvažovať, že teda, čo teda ideme robiť priebok tohto roku. A pôjdeme takto cestou, verte mi, zaznamenávame stagnáciu mesta Rimavské Soboty a vrátime sa bez toho pohľadu Bosnilov. To je môj názor, nechcem som sa nikoho dotknúť, ale toto je môj názor. Dúfam, že si môžem povedať svoje zdanosti. Ja by som najprv dal slovo tu pani našej poslankyni, či to, čo ste povedali práve. Nech sa páči. Zapíte, pani Vlasová. Pán primátor, nie som si vedomá takýchto slov, že podľa vlastného vedomia a svedomia. Ja mám na to svoj názor na detské ihrisko a ja som sa zdržala pri tomto bode hlasovania. Držala som sa, pretože som sa nevedela presne vyjadriť. Tak ako som pravila, že neviem, pretože z pozície svojho povolania a učiteľky som za to právne ihrisko a keďže v tejto problematike sa iba zapracovávam, ja nie som si v tom úplne istá, čo sa týka finančného hľadiska, tak som sa nevedela presne rozhodnúť. Takže ja nie, že som na základe toho nehlasovala, ja som sa zdržala hlasovania, ja som reagovala na to. Ja viem. Ja som, nie že som sa, niekým som sa riadila. Riadila som sa samou seba, ale som sa zdržala, lebo som sa nevedela rozhodnúť. Ešte raz opakujem, ako učiteľka, som za dopravné ihrisko, som za všetky aktivity, ktoré sa organizujú, konajú v smere deťom, čo podporí naše deti. Ale finančné hľadisko, musím dávať pozor a učím sa teraz finančného hľadiska, financiami pracovať, pretože som učiteľka slovenčiny. Ďakujem pekne. Ďakujem, dobre, za slovo. No to bol prvé pán primátor, čo ste tu teraz predviedol, takže bude to prvé. To je názor, pán. Svoj názor, ja si tiež poviem. Čo sa týka futbalu, tak situácia nie je tak, že my nechceme futbal, to bolo jasné. Situácia je taká, že na futbale je približno prostriedkov, ktoré by sme potrebovali použiť inde v tomto meste. A preto sme našli takýto spôsob. 70 tisíc eur je položka, ktorá dnes postačuje s tým, že chceme motivovať vedenie MŠK, aby si zhánili vedenie inde. Pretože ak vy teraz hovoríte, že my nechceme futbal, my nechceme deti, my nechceme, tak potom povedzte, ktorý podnikateľ tiež nechce. Však to ani jeden nechce dať peniaze na futbal, keď sa na to pozrieme. Pretože prečo nedávajú sponzorské a mohli by dávať. Takže nie len mesto bude dojná krava a mesto bude financovať celý ten futbal. Nie, pamätáte, 8. januára bola mimoriadna rada, na ktorej ste bol splnomocnený, že my jedna aj druhá strana, pravica aj ľavica, ako tam nazveme, vám dáme plnú moc pokračovať vo výstavbe tohto topogánu tak, aby bola túto sezónu postavená. A to sa aj vlastne stalo, že sme odsúhlasili túto vec na ďalšom zastupiteľstve. Čiže nehovoríte, že my nechceme topogán a my nechceme bazén, pretože máte plnú moc na to, aby ste v tom konali. Ja neviem, ako je to stále, možno sa to už mám už nehodol. No, takže proste je to takto. Takže ak teda niečo poviete vážne, tak sa tady s tou jedno bráni. A to budete teraz faktickú vlastnáciu toho gás. Dali ste mi 50 tisíc eur na fúku toho gána. Pýtam sa, demontáž, montáž, to zaplatí? Kto mi buduje dokonový bazén? Na to nemám peniaze. Ako môžem to stavať? Ale tam sú peniaze, že dokonový bazén je 50 tisíc toho gána. 50 tisíc a máte ešte ďalších 50 tisíc. Vy si myslíte, ako máte nám? Ale pán primátor, toto ste si vypýtal. My sme odsúhlasili to, čo sme si pýtali. To není pravda. Vy ste zastavili,